Nás sa stáva Mike Speed. Výherca získala celoročný pitný režim nealkoholického síteného nápoja Alcohol Killer od oficiálneho distribútora na Slovensku. Wow. Ďakujem pekne. Ďakujem svojim rodičom, ktorí sú tu dnes. Čaute. Ďakujem mojej legendárnej Crew H1.6, ktorými som začínal, s ktorými aj skončím, keď teraz príde. Ďakujem všetkým, ktorí sa podielajú na mojom albume Nový človek, producenti Billy Hollywood, Grimaso, DJ Pitch, Madkill, MRS, všetkým hosťom, ktorí prispeli svojou trochou, Orion, Myronic, Supa, Delik, DNA, Suvereno, Celeste Buckingham. Ďakujem všetkým, ďakujem ešte mojim manažerom Michal Matejovič a Mario Biari. Ďakujem mojim fanúšikom, lebo Mike Speed má najlepších fanúšikov. A hlavne bez vás, fanúšikov, by nikdy nebol žiadny Mike Spirit, takže ďakujem. A hlavne ďakujem vesmíru za to, že umožnil tento moment. Je to môj moment a ďakujem vesmíru aj za to, že stvoril krásnu zázračnú zelenú rastlinu, ktorá mi pomáha pri písaní textov. Bol to iba sen. Možno majský kalendár končí v roku 2012, ale Mike Spirit v roku 2012 začína. Díky, mier.